Myslím si, že sme tam odohrali 4 kvalitné zápasy s kvalitnými supermi. Mali sme možnosť trénovať na kvalitných ihriskách, čo by sa v tých našich podmienkach teraz nedalo, hlavne na travnatých povrchoch prírodných. Takže myslím si, že všetko bolo zariadené tak, ako malo byť a mali sme výborné podmienky. Myslím si, že to bolo kvalitné sústredenie, odohrali sme tam 4 kvalitné zápasy a myslím si, že to najdôležitejšie bolo to, že sme trénovali na tráve a utužili sme tam kolektív. Prvý zápas bol taký trošku oťukávací. Hrad Belehrad bolo kvalitné mužstvo, trošku sťažené podmienky boli, kvôli počasiu fúkalo, ale myslím si, že to nebol zlý zápas z našej strany a hlavne z pohľadu defenzívy. Škoda, že sa nepodarilo strieľať nejaký gól. Predtým ťa trošku trápilo menšie zranenie s členkom, už je všetko v poriadku, si zdravotne plne fit. Tak, už je to v podstate na 100% a síce neodohral som tam ako veľa zápasov, ale s tým som aj rátal, pretože nemôžem hrať prvé kolo s Nitrou a tréner už musí nejak poskladať tú zostavu, aby sa zohrali na to prvé kolo. Takže som rád, že som tam mohol ísť, že som sa ako vyliečil z toho zranenia a teraz je všetko super. Kvalitný zápas bol s Permom, to bol veľmi silný super, čo sme sa mohli presvedčiť a myslím si, že 60-70 minút sme s nimi dokázali uhrať vyrovnanú partiu, aj keď možno boli na tom lepšie kombinačne, držali loptu, ale myslím si, že na šance sme sa dostávali vyrovnane. S viacerými Dubničanmi, ktorí prišli cez zimu do kadra, sa poznáte. Aké sú vzťahy medzi vami? Tak veľmi dobre. Hlavne s Oliverom Augustínom som strávil v podstate 5 rokov v Dubnici. Od starších žiakov až po mladší doraz, keď som potom prestúpil do Liberca. Takže z jeho poznám najlepšie a je to môj parťák, či už na tréningoch aj na izbe a dúfam, že bude dobrý parťák aj na ihrisku. Cítim sa dobre, chalani sú super, mužstvo je sranda, celkom dobrá nálada panovala na sústredení. Po návrate zo sústredenia riešite aj tvoj prestup do Trnavy, v akom je to štádiu teda? Tak už v podstate dneska sme to dotiahli do konca. Som rád, že som tu prestúpil a budem sa snažiť pomôcť Spartaku túto jarnú časť a samozrejme, aby sme uspeli v pohári a v lige, aby sme stúpli o tých pár pozícií vyššie. Na ako dlho podpíšeš zmluvu? Tak dohodli sme sa na 2,5 roka.